Novoročný príhovor premiéra Slovenskej republiky sa dotkol viacerých tém. Medzi ne okrem iného patrili očakávajúce výzvy, ktorým bude čeliť Európska únia v roku 2024, postavenie Slovenska vo svete, prijatie nevyhnutných opatrení v trestnom práve. Premiér sa vo svojom príhovore vyjadril aj k pôsobeniu prezidentkyňho úradu, k prioritám našej vlády v roku 2024 a spomenul aj prioritu, ktorou bude analýza covidovej éry za bývalej vlády. Za dôležité považoval povedať vo svojom novoročnom príhovore aj postoje k ukrajinskému konfliktu. O Európskej únii toho povedal v úvode svojho príhovoru dosť. Najdôležitejšou poznámkou bol nesúlad v názoroch medzi Európskou úniou a aktuálnou vládnou koalíciou v otázkach zahraničnej politiky, najmä v otázke konfliktu na Ukrajine, na Blízkom východe, ale aj v otázke nelegálnej migrácie. Dôvodom je, že podľa premiéra dominujú v názoroch zahraničnej politiky Európskej únie otázky a záujmy Spojených štátov. Zároveň vstýčil varovný prst pri možnom odobratí práva veta suverénnym členom Európskej únie. Vo svojom príhovore sa dotkol aj osobnosti otca kardinála Koreca, ktorého spomenul ako osobu, ktorá mu v minulosti prízvukovala, aby sa nezabúdalo najmä na Slovensko. Myslel tým, aby garnitúry nezabúdali v prvom rade na záujmy Slovenska a jeho občanov. Plynule vo svojom prejave prešiel aj k prioritám vládnej koalície na rok 2024, ktorými budú bez pochyby nasledovné: po prvé prijatie nevyhnutných krokov v trestnom práve a zrušenie špeciálnej prokuratúry. Po druhé bude pre vládu prioritou ponechanie aktuálneho sociálneho štandardu, s čím úzko ďalej súvisí aj boj s neprimerane vysokými cenami potravín, ktoré na Slovensku máme. Chcú takisto zmeniť alebo pozrieť sa na zákon o verejnom obstarávaní, pretože aktuálne podľa premiéra brzdí hospodársky rast. V príhovore premiér neopomenul ani prezidentský úrad, ktorému vytkol, že sa v minulosti podľa neho nevenoval kriticky toľko predošlej vláde, najmä v otázke kreovania návrhov štátneho rozpočtu. Veľmi dôležitou prioritou vlády bude aj začatie analýzy covidovej éry, ktorú podľa neho bývalá vláda nezvládla. Chcú sa predovšetkým pozrieť na mrhanie financiami na celoplošné testovanie, nákup testov a chcú vedieť, kto a na čom sa najviac obohatil. Otázke konfliktu na Ukrajine ešte premiér venoval finálnu časť príhovoru a poukázal na to, že stratégia boja do posledného ukrajinského vojaka za miliardovej pomoci zo strany Západu zlyháva. Podľa jeho názoru má aktuálne kľúče od miešačky prezident Ruskej federácie Vladimír Putin.